Bože. Ahoj, syn môj. Chcel by som ti povedať, čo som dnes zažil. Dobre, teším sa. Dnes večer sme boli s maminou a tatinom pri jazeri. Bolo úplne čierne. Vyzeralo ako čierna diera. Trošku som sa zlakol, ale potom nado mnou zasvietili... Ako sa to volá... Hviezdy. Stvoril som svetlá na nebi, aby osvetľovali zem. Oddeľujú svetlo od tmy. Vidíš? Aj teraz je tu tma a predsa sa ti v očiach odráža svetlo. Aj keď stojíš v tme, stále na teba svieti moje svetlo. Wow, to je krása. A potom prišiel vietor, rozfúkol všetky oblaky na nebi a nebo ostalo úplne čisté. Áno, len si to predstav. Aj nebo, vietor, aj vodu som stvoril ja. Predstavuješ si to? Zem aj nebo boli úplne prázdne. Len Duch Svätý sa vznášal nad vodou ako vták, ktorý stráži svoje hniezdo. Takže potom si stvoril aj vtákov? A nie len to. Stvoril som vtáky, aby lietali vo vzduchu, a ryby, aby plávali vo vode. Zrazu sa všetko hýbalo a všade boli farby. Len na zemi sa nič nehýbalo. Tak som stvoril divoké zvieratá. Ale ja mám radšej leva. A čo také morské prasiatko? To mám doma. Aj to som stvoril ja. Pre teba. Všetko som stvoril pre teba. Ďakujem. Vieš čo? Veľmi dobre si to... Veľmi dobre som stvoril niečo iné. Čo? Teba. Človeka som stvoril veľmi dobre. Ľudia sa mi najviac podarili, lebo sú mi najviac podobní. Všetko na zemi aj na nebi som stvoril dobré a krásne. Zvieratá, kvety, stromy. Ale potom som z hliny vymodeloval človeka a vdýchol som do ňoho svojho ducha. A on ožil. Stvoril som ťa, aby som ti všetko dal. Preto si taký výnimočný. Preto si veľmi dobrý. Mám ťa rád. Mám ťa veľmi, veľmi rád. Mám ťa najradšej na svete. Chváľte, chváľte, chváľte meno Pánovo. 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 Chváľte Pána z neba.